Takže čaute a zároveň aj vítajte pri mojom dielu prvom. Toto bol nevydarený celkom štart, pretože to hovorím po dlhej dobe. Toto bol môj starý pozdrav ešte niekedy na mojom starom kanáli. Čaute a zároveň vítajte. Už som vyšiel z cyklu, to je jedno. Ako vidíte, nie sme v Minecrafte, nie je tu Goro, som tu iba ja Zekir. A sme na stránkach World of Tanks. Prečo sme na týchto stránkach, sa tu dozviete za chvíľu. Túto hru by som chcel začať natáčať. No a teraz som tam celkom takej zlej finančnej situácii, že nemôžem si dovoliť hrať, pretože proste nemám dosť peniazy na opravu tankov a tak. Pretože ja v kláne mám klán a tam hrajeme opevnenie alebo stronghold, alebo ako sa dá povedať. No a tam keď prehráme, tak celkom dosť sa tam prerába. No a tak, takže dosť teraz hráčov na šokanu ani nehrá. No, už hraje, ale vtedy tam dosť veľa hráčov tak prerobí očasy, pamätám si tak dvaja, ja, aj viac. To je jedno. Vám ukážem, aby ste vedeli, ako máte podporiť. Takže tie stránky budú v popisku videa, tu hlavná a tam sa potom prekvitne do premie jový obchod, ale budete si musieť vytvoriť účet. No ale tak to vám zabere chvíľu. Musíte nám dať e-mail, na ktorý je funkčný, na ten e-mail vám príde kód, ktorým potvrdíte svoj účet. No ale tak to bude ľahké. Ja vám to možno keď aj ukážem. Tu vidíte moje meno. Pre. No a tu vidíte už, čo môžete všetko poskytnúť. Takže prvé je zlaťaky. Tu vidíte 225 zlaťakov za euro 60. No a tu dáte posledný ako darek, no to je iný hráč. Utrsky VRSK, moje meno. No a mne to príde. Tu dáte toto, tam napíšete svoje číslo. No a vám príde, tu budete pokračovať, alebo niečo také tam je. No a vám príde niečo, to potvrdíte. No potom tu je telefónnym hovorom. Tu je toho trošku viac. Si to môžete potom pozrieť. Čiže zasadnite sa, že toto napríklad. Dáte posúť ako dárek, iný hráč, moje meno. Dáte mopaj, tam napíšete. Tam ukáže číslo, na ktoré zavoláte. A tým telefónom tam bude hovoriť štvormiestné číslo, sa mi zdá. No a to napíšete do okienka, ktoré tam bude. No a mne to potom príde. A musíte volať aspoň 4 minúty a musíte vždy s palcom potom obyle tak šúchať, aby sa vám to nezrušilo. Tam tu je online platba, čiže cez kreditku. No a tu si môžete tiež vybrať. Napríklad sa rozhodnete pre napríklad toto. No a posledný ako darek. Vždy musíte dať toto. A tu si vyberie Passive Card, PayPal, Visa, Visa Electron, Maestro Card. Či tu je Maestro a tu je Mastercard, tak? To bol fail. No to si vyberiete. Takže tak, potom tu je premiový účet. To je to, že za každú bitku dostanem 50% viac peňazí, potom skúsenosti per posadku. No a takto sa mi bude aj lepšie zarábať. No bude to mať čistejšia garáž, že teraz je novotku vienočná garáž, takže tam je jedno, či máte, alebo nemáte pravý účet, pretože to vyzerá vždy rovnako. Ak tam je normálne, tak je to čistejšie, krajšie, to je jedno. Takže tak, to zase, ale to sa dá platiť iba kreditku, takže ak nemáte kreditku, tak zvláďaky, ale telefóny hovorí alebo SMS. Ja si to potom kúpim, tie premium dni. Potom tu sú vozidla. Tu je asi najväčšie, čo by som z toho všetkého chcel. Čo som nechcel na to kliknúť. No a tieto vozidla sú premiové, čiže sú, dá sa povedať, nie že lepšie, ale zarábajú viac ako normálne tanky v tej hre. No a tu vidíte, sú to 8 tiery, čiže dá sa povedať 8 level. V hre sú
to sú týry alebo levely od jednotky po desiatku, že máte prvý týr, druhý týr, prvý level, druhý level, to sú až po desiatý level, desiatý týr, tí, čo to hru poznáte, tak viete, tí, ktorí nie, no tak nevadí. Máte si pozrieť nejaké videá. Viete tu, že jednu pozerám sa, že môžete si napísať Karamba 66, nedostupné premium tanky. Alebo napíšete World of Tanks CZ a vám to niečo nájde a uvidíte. Takže tak. No a ak by som veľmi dýchal toho mikrofónu, tak prepáčte, ale tak to veľa hovoriť. To je niečo. Takže uvidíte tie osmičky. To sú potom sedmičky, to k tomu prejdeme. Tie osmičky by som chcel si najviac, pretože najviac zarábajú. No a najviac by som chcel tento tank, pretože ten tank je veľmi dobrý. A ale nebol by som vôbec ako nerád, kebyže mi niekto kúpi nejaký iný. Toľko vôbec nie. Tu vidíte ten najlacnejší osmičkový. To je aj najnovší teraz v hre, ale v komentároch sa nejako dohodnite, aby mi neprišli na do darčekového obchodu no do darčekov dve takéto tanky, pretože je jeden príjmem a ten druhý ja si ostanem z neho iba zlaťaky. Takže potom je to také, ale takže tak napríklad 4 budú chceli kúpiť tento mi tank, hej, čo pochybujem, že až možno jeden, dvaja ma zasponzorujú. Ale ak by viac, tak by som bol veľmi rád. Pretože by som mohol začať natáčať. No ale to je jedno. Takže napríklad tí štyria tam nezačne sa zahádať, ale proste sa dohodnite, že jeden kúpi tento, ďalší kúpi tento, ďalší napríklad tento a tento. Z týchto osmičkách by som najviac. No, nie že najviac z toho, mne by to bolo jedno, ktorý. Takže, tak. Potom tu sú sedmičkové týry, vidíte to rímskymi, tu tak napísané čísličami. Číslicami. Z týchto tu by som chcel asi iba tieto dva. Tento tu vôbec. Ako nie, ani veľmi dobrý, nemá dobrý pancier. Tento tu má dobrý pancier, zároveň tiež nemá dobrý pancier, ale veľmi rýchlo prebíja a dáva celkom silné šupky. Ale aj za tento by som nebol rád, pretože predsa on je to premium tank, ktoré ste mi dali vy, takže tak. Potom tu máme šestky, z týchto tu by som bol rád za tento, je to dlhý tank, strašne, on má veľmi rýchlo prebíja dielo, ste mi dali veľmi veľké poškodenie, ale to prebíjanie každých 5 sekúnd sa mi zdá, a za stovku, takže a na šiestý týr má strašne veľa životov, obyčajne šiesté týry majú od pre toho, aký to je ťažký, stredný, alebo stieršanko, ľahké, alebo artina, čiže dielostrovectvo, majú od, neviem, maximum má jeden tank 950, no a tento tu má 1400 životov, takže a z týchto tu by som bol rád za tento, tam tento, to je šestka, dole strašné šupky, dobre dielo má, a no a to je všetko, možno tento, no. Ale ak by ste mi kúpili aj tento, mne by to nevadilo proste vôbec, pretože, no. Potom tu máme 5, tých je tu dosť, je tu tento tu by som bol za ňo rád. Z týchto tu nie sú asi také dobré, ale aj tak, kebyže jeden z týchto nevadilo by mi. No a potom tu sú, za tento by som bol rád, za tento tak stredne, za tento veľmi, za tento tiež celkom dosť a za tento nie až tak. A vôbec mi nevidel, keďže mi kúpite aj tento. Tam toto je Artina, to je iba trojka, ale dá sa s ňou celkom dobre zarábať. Tie prvé tanky celkovo zarábajú viac. Ale podľa toho, ako som videl rybitka, ostalo u T34, dáte 2000-3000 poškodenie a máte zrobené cez 50 tisíc, možno 100. Takže tak. No a toto je Artina, to máte taký pohľad z hora. To je jedno, tak si pozrite videa, uvidíte, to je to ťažko vysvetľovať. Ten to by som ani veľmi nechcel, Artinu vôbec na mojom určite nie sú, takže
Potom tu je štvorka. To by som nechcel, to je iba... To je... Také. A tie trojky to sú také... Možno iba tento by som chcel. Tento má dobrý dohľad. Dobré dielo. Tieto tu... Ako aj za tieto tu by som nebol... Akože... Nemal radosť, pretože... To je niečo, čo ste mi dali vy. Takže tak... No a posledný je tu speciálny, inak to je bonusový kód, na ktorý musíte vôbec pozerať, to je, ak by ste mal bonusový kód, a to je na World of Warpoint, čo ja nehrám, pretože je sa dva, môžem mi nebavia. A tu sú také špeciálne. No a... Tu... No, takže tu vidíte, sú takéto tanky. Ku ktorým je miesto v garáži, čo je aj ku týmto, ale toto je napísané 1700 goldov a 30 dní premia. Takže to je celkom dobré. No a ten tank sa, vidíte, už to vyprší za jeden deň. Vidíte? Takže je to unikátny tank. Aj tento tu. Za tento by som asi nebol rád, je to iba trojka, toto je šestka. Tie 4500... 4500 goldov, 30 dní premia. A viete, koľko to stojí. No potom tu sú nejaké žetóny. Je teraz taká misia na jeden tank, ktorý za, no, tu musíte splniť nejaké požiadavky, čiže to je 150 tisíc poškodenia robiť, a, čiže damage, a 150 kill, čiže zabití. No a ja tu mám splnené iba USA, Rusko, Francúzsko, Nemecko, Britániu, Čínu, Japonsko nemám. Pretože na mojom určite sú iba Američania, Nemecko a Rusko, ale s Američanmi hrajú najviac a s týmito až tak nie. Takže to nie je vôbec splnené, že by ste mi kúpili to, že si sa neoplatí. Lebo som rád. A potom to sú takéto, že máte 10 godov 30 dní premia, alebo tu 15-500 godov a 10 miliónov, no neviem, už som... Už večer sa blíži. No tak večer, no. No. Takže to by mi, to by, tie kredity, to by mi veľmi pomohlo. No a toto 6 miliónov kreditov, aj milión kreditov, vidíte. To by mi pomohlo strašne, takže... Tak. Ďakujem sa v komentároch, dohodnite, toto už bude koniec. Dúfam, že ak sa vám toto video páčilo, no tak dajte like. Ak nie, tak dajte dislike, ale... Odpoň odôvodnite prečo, čo sa vám v tomto videu nepáčilo. Ja som s tým kanálom to mal tak aj, že proste keď sa im nepáčilo, tak mi napísal, čo sa im nepáčilo. Ja som to potom sa snažil nejako vyriešiť. Takže tak. No a dajte odber Gorovi, ak ste noví. Čo asi, neviem, možno nejaké dvaja. Ale to je jedno. Takže dobre, že vám podporíte, aby som mohol začať natáčať túto hru a čus.